Takže čaute, vítam vás v ďalšom dieli Simkecing, ktorý je už 10. pokračovaním tejto série. Je mi radosťou dneska privítať ďalšieho hostia, ktorého som už vlastne predstavil v rámci predstavenia hostí, Denis Eťák, ktorý nám dneska porozpráva viac o ňom, o jeho motorsportovej kariére, o tom, ako vlastne pôsobil ako jazdec a vo viacerých kategóriách. Prešiel si od vlastne motocrossu až cez závody do vrchu, až po vlastne rally a takisto sim racing, takže bude sa ho čo pýtať. V prvom rade by som vám chcel pripomenúť, že budem rád, keď hodíte vlastne like na facebookovú stránku, ktorá je v popise tohto videa. A takisto, keď hodíte subscribe na tento YouTube-ový kanál a podporíte nás v tejto činnosti, ktorú robíme, aby nás bolo viac a viac a mohli sme zdieľať vlastne našu vášeň pre motorsport. V rýchlosti, aby som ja nerozprával, našiel som na internete, keď som robil prieskum o Denisovi, našiel som také rýchle videjko, ktoré bolo vlastne spravené jednou slovenskou televíziou. A je taký rýchly súhrn toho, že čo je Denis, tak spravíme si také intro a chcel by som vám to ukázať. No a potom vlastne pôjdeme rovno na rozhovor. A ešte jednu novinku, čo by som vám rád podotkol alebo povyzdvihol. Dneska prvýkrát bude mať spolukomentátora alebo na takého spoluhostia, ktorý mi bude pomáhať aj v budúcnosti s mojimi streamami a bude vlastne ako keby môj spoluhostiteľ, bude sa pýtať hostí, bude mať pripravené nejaké otázky. Bude ním Martin Mihálik, ktorého už možno poznáte z jedných mojich streamov, tiež z predošlých dielov, tiež motorsportový nadšenec a vlastne sim racer. Takže ideme na to, pustíme si to videjko narýchlo a oslovím Denisa a môžeme začať s našim interview dneska. Teším sa, a Denis má veľa skúseností, takže bude sa čo pýtať. Takže poďme na to a pustíme si to videjko a uvidíme vlastne, čo je. Musím to nájsť. OK. Right. Hovorí sa, že rodina by mala byť ako jeden tím. My sme na juhovýchode Slovenska našli dokonca takú, ktorá toto odporúčanie tak povediac zobrala doslova. Rodinný tím sa časom pre ich lásku k motorom a nevídaný talent syna Denisa zmenil na motoristický. Videohry vraj oberajú mládež o čerstvý vzduch. Vyzerá to tak, že výnimka naozaj potvrdzuje pravidlo. Teda aspoň v prípade Denisa, ktorý sa aj pre ne ocitol na pretekárskej trati. Mladý sa tomu venuje už v podstate od 5 rokov, začínal s motokrosom, potom s tým prestali a teraz akože začal s tými autami. Ja proste musím jazdiť a neviem byť bez toho. Akurát mama sa troška bojí o mňa, no ale tak ja to chápem. Je tam aj strach, samozrejme, ale keď vidím, že jeho to vlastne baví, tak je tam hlavne tá hrdosť a podpora. No a hrdosť je tu právom. Viacerí skúsení jazdci totiž označujú Denisa za nevydaný talent. To je, ja si myslím, na Slovensku nový talent, ktorý sa nám ešte len ukazuje a snaží sa mu aj niečo poradiť, pomôcť. Takže dúfam, že ako ja som dosiaľ nejaké tituly v tom svete, tak dúfam, že to bude novina hrať sa mňa. Na tom Jankom vršku spravil rekord dvojlitrových aut, ktoré tam nikto v živote nezajazdil, ani my s veľkými silnými autami, tak sme boli naozaj prekvapení. Prekvapení ostanú zároveň aj všetci tí, ktorí zistia, že napriek tomu, že toto hobby stojí nemalé peniaze, o peniazoch paradoxne nie je. Pocit víťazstva a pohár je totiž to jediné, čo sa môže výhrou v takýchto pretekoch získať. Radosť blízkych je ale aj tak na nezaplatenie. Ste hrdý na vnúka? Veľmi. Čo to pre vás znamená, keď sa mu darí? Veľmi, veľmi. Som rád, že to robí. Čo sa mi vidí z oči?
Najväčšou motiváciou sa stáva naozaj láska k športu. Bez nej by len málo kto v takomto náročnom teréne obstál. Dôvodov je hneď niekoľko. V prvom rade všeobecne sú to financie. Po tých financiách je to zabezpečenie auta, techniky, stratégie, ubytovania, čo sa týka všetkého možného. Je tam milión vecí, čo treba zabezpečiť pred tým pretekom, aby to všetko fungovalo a klapalo na čas. Tak jednoducho, niektorí chodia na dovolenky každý rok. My si tú dovolenku nedovolíme, hej, keď si ju dovolíme, tak ja neviem, raz za 2-3 roky. A proste všetky peniaze sa vrážajú vlastne do tohto. Musíme sa vlastne my doma uskromniť, aby vlastne dieťa vedelo ísť na pretek. Mladý talent sa už tento rok postavil na štart 11-krát a opäť vo svojej triede vyhral. Najnovšie sa však chystá do policajných radov a takto vyzerá, že vodiči budú musieť šlapnúť na brzdu. Dobre, takže máme tu, mali sme taký rýchly úvod o tom, kto vlastne Denis je, aby sme si spravili takú rýchly obraz o Denisovi, ale o tom vlastne, kto je, nám podrobnejšie teraz povie Denis v tomto videu a budeme sa ho pýtať, preberieme podrobne jeho kariéru, takže sa teším na to. Takže ideme na to, ideme sa pripojiť na Denisa, takisto aj na Martina a môžeme začať vlastne s rozhovorom. Takže čaute chalani, počujete me? Počujeme sa? Nazdar. Čau. Čau. A takže už sme online, už sme live, aby ste vedeli aj vy. A ideme na to. A vítam vás v tomto streame. Som rád, že ste obidvaja prijali toto pozvanie. A teším sa z toho, že je tu viac ľudí, ktorí zdieľa takéto nadšenie. A, takže poďme na to. Denis, v prvom rade chcem teba privítať a poďakovať ti za to, že si prijal toto pozvanie. Som rád. A vidíme všetci, že Denis je v podstate už v týchto kruhoch veteránom. Pohybuje sa v motorsporte už odkedy bol vlastne malým chlapcom. Takže sa presunieme rovno k jeho začiatkom. V prvom rade nám Denis povedz sa takto, ako sa máš, ako tráviš momentálne časť v týchto neľahkých časoch koronových. Jak to ovplyvnilo teba a vlastne ako to ide u teba život? Tak ja by som chcel poďakovať za pozvanie do Simkecingu. Pozdravujem všetkých divákov, ktorí sa na nás pozerajú. Tak ako trávim čas, tak ak sa dá. Moc teraz preteky nejak neuradujú, takže sedíme za počítačom a krútime volantom. Tak, v prvom rade som sa chcel spýtať, že vlastne a teba tiež máš robotu teraz, alebo tiež ťa to vplynulo tak, že nemáš robotu, alebo home office? A tak robota je, pracujem v štátnej správe, takže toto mám aspoň isté. Čiže ty si, ako to bolo v tom videu spravené, to bolo tak trošku dávnejšie asi, že vtedy si nastúpala do policajných rádov, takže si už policajtom, hej? Už no, už 6 rokov. Kokos. No tak to video bolo, čas, no. Bolo staré, to staršie. No dobre, takže tak super. Ako všetci viete, neviem či viete, Denis v podstate začínal už ako maličký. Povedz nám, Denis, koľko ti bolo, keď si sa dostal k prvému styku s motorsportom, akejkoľvek forme? Tak čo si pamätám, tak asi v 4 rokoch ma otec posadil na Simpson pred garážom, zaradil mi jednotku, ja som si pustil spojku, už potom som je dotiahol aj na stupačky. Tam som sa vozil na takom nedalekom ihrisku, takže asi to bol môj taký prvý pohyb s motorom pod sebou. Mm-hmm. No a následne, ja neviem, o nejaké 2 roky otec kúpil malú 50-ku motorku, KTM-ku. Začali sme sa voziť na Luke a tak, a potom sme skúsili jazdiť majstrák.
No jasné, že sme s tým nemali žiadne skúsenosti ani nič, tak nejak sme to postupne sami seba zdokonalovali, aj servis, aj všetky veci ohľadom toho. Proste vôbec sme nemali ani nejaké potuchy, ako to celé funguje a tak. Takže sme sa s tým tak spoznávali nejaký ten prvý rok. Super, čiže u vás v rodine nebol žiadny základ taký, že by otec alebo mama a v minulosti v podstate mali nejakú motošportovú minulosť? Tak to by som ani veľmi asi nepovedal, akurát starý otec bol kedysi mechanikom. Miky Mukošovi, on niekedy jazdil s takým speedrom z Tatrovky, s motorom jazdil kopce. Takže aj otec ako malý chlapec chodil so svojím otcom, teda mojim starým otcom, chodili po tých kopcoch. Takže sa tak nejak asi rozkukoval. Ale nikdy nezávodil, alebo na takej lepšej úrovni. Jasné. Menoval sa modelárčine a tam bol majstrom Slovenska v tých autíčkach na tej autodráhe. Mm-hmm. No a potom až postupom času, už keď ja som sa mu narodila, tak ma asi dotlačil do toho. Alebo ani nie, že dotlačil, ale tak to išlo nejak prirodzenou cestou. Ma tam naviedol, no už potom to nejak išlo tak samo. Super, takže vlastne v podstate takisto ako aj Martin tu, no a Maťo, čo tam dole v maličkom opienku, on tiež, a jak si spomínal, že a keď vlastne chcete niečo vedieť o Martinovi nižšie, a ktorý je vo videu, tak kľudne si pozrite diel, a myslím, že to bol 8. diel, on opisuje svoje motoršportové zážitky a kariéru, tiež vlastne pochádza z rodiny automechanika a v podstate a z toho vyplýval tá motoršportový taký to zanietenie. No dobre, ešte by som chcel podotknúť, vidím, že sa nám tu zbierajú diváci a v rýchlosti, aby ste všetci vedeli, zdravím vás všetkých, ktorí ste tu, som rád, že ste tu. A máte možnosť sa pýtať otázky, samozrejme, a Denisa, čokoľvek chcete, v čete pošlite nám otázku a my sa vlastne ku koncu streamu povenujeme všetkým otázkam a Denisovi položíme otázky a Denis bude vlastne odpovedať na otázky. Samozrejme, ako vždy robím, a Denis bude mať možnosť vybrať jednu z otázek, ktorá bude pre neho taká najlepšia, a tu vlastne odmeníme 10-eurovým poukážkou na nákup v Steame. Takže tak, no dobre, pokračujeme ďalej. Martin, máš nejaké otázky na Denisa ohľadom jeho začiatkov? Mňa by strašne zaujímalo, že podľa fotiek, až si navrátil, si začínal s motocrossom, a že aký bol potom ten prechod na tie auta, lebo väčšinou sú tak ľudia rozdelení, že ja som motorkár a auta ich nezaujímajú, a nebýva väčšinou takýto prechod, že proste delí sa to motošport, máme všetci radi, ale tie motorky a auta sú vždy tak rozdelené, že málo kto je taký, že ja som jazdil motorky a teraz som úspešný v autách. Takže aký bol ten prechod, že prečo ťa napadli tie auta? Musí sa nejak prispôsobiť situácii, ale tak môj prechod bol asi z hľadiska bezpečnosti skôr, lebo, no jak som spomínal, ten motokros, čo sme jazdili prvú sezónu, tak sme odjazdili ešte druhú s tými 50-kami. Tretiu sezónu som jazdil v kubatúre už 65 kubických centimetrov, to bola trieda do 9 rokov. Tam som sa stal vicemajstrom Slovenska a druhým vicemajstrom medzinárodných majstrovstiev. No a potom zrejme došli financie, alebo čo, tak rodičia už to asi nevedeli ďalej ťahať, lebo ten šport ide do neskutočných peňazí. Tak výsledky aj by boli. Bola aj ponuka od Slovnaftu. Oni vlastne ponúkali prvým dvom takým mladým talentom, ktorí sa umiestnili v rámci tých majstrovstiev Slovenska, ponúkali akési angažma, alebo neviem, ako by som to povedal, že proste už by som ako ja patril pod ten Slovnaft. Chodil by som tam na tréningy asi 3 alebo 4 krát do týždňa, neviem, ako to tam fungovalo, len podmienkou bolo sa presťahovať do Bratislavy a ja neviem vtedy, aká situácia bola u rodičov. Ja som mal vtedy 8 rokov, takže ja som o tom veľmi nerozhodoval.
No a potom prišla tá nejaká pauza kvôli tým financiám a potom asi keď som mal 13, tak otec znova kúpil motorku už 250-ku štvor, tak s tým sme sa vozili nejaké hobby preteky alebo tak. Jeden pretek som odjazdil u nás doma pri jednej dedine neďalekej od nás. No a potom pri jednom tréningu som spadol, mal som posunúci stavec v chrbtici v dolnej časti ako pri krížoch. No a tam bola asi tá stopka vtedy s tými motorkami a otec začal potom skladať jedno auto Trabanta, ktorý bol postavený na podvozku Subaru Justy. Najprv s jednolitrovým motorom, trojvalcom zo Subaru Original Justy, čo bol potom asi po sezóne alebo po dvoch, to už sa celkom nepamätám. Tam išiel motor z cestnej motorky Hondy CBR 1000, takže potom to už malo celkom také grády, ale tak jasné, auto nebolo postavené podľa nejakých regulí alebo tak, takže sme s tým mohli jazdiť len amatérske preteky, ale mne to vtedy vyhovovalo, lebo som mal vtedy 15-16 rokov, takže tam som sa mohol učiť aspoň no, s tým autom. A s tým Trabantom si jazdil rally, alebo čo to bude za preteky, lebo kúkam fotky a sedíte tam. Hej, to bol taký amatérsky šampionát, ktorý sa jazdí aj dodnes. Mini Rally Cup, aj ste viacerí už poznajú pod týmto pojmom. Takže vtedy to bolo troška na inej úrovni, ako to je dnes, lebo dneska už je to ako keby taká tretia liga rally na Slovensku. Už to je na celkom inej úrovni, ako to bolo niekedy. Myslíš na lepšie, hej? Alebo na horšie? Tak na lepšie. Dneska je to oveľa na lepšie úrovni, lenže už to stráca nejaký ten taký amatérsky význam, ako to bolo niekedy, no. Ono, tým pádom už asi aj viac peňazí na to treba a tak ďalej, že? A tak jasne, tak prídu tam asi s takými technikami, o ktorých sa nám obyčajným ľuďom môže snívať, takže tak je aj ťažko tam konkurovať s nejakým doma postaveným autom, no. Jasné. Niekedy to boli, predtým to boli fakt také gulášové preteky, ak niekto nazýva. Takže to som sa, to, ja som sa chcel hlavne spýtať to, že u teba tak vlastne z toho hľadiska takého srdcového, že čo ty máš radšej, keby si to mal porovnať, motocross, tak pocitovo, že čo je tebe v srdci bližšie, alebo závodenie v aute. Z čoho máš si mal taký lepší pocit? Asi už ťažko hodnotiť, keď si bol taký menší, si jazdil ten motocross, ale skús to zhodnotiť, že čo ti je také bližšie srdcu a pocitovo, čo ti je lepšie. Ja si myslím, že keď som bol menší, tak som to nemal veľmi s čím porovnávať, takže jasné, že by som vybral motocross, ale dneska už som starší, už viem, o čom ten motocross je. A že ten šport je síce pekný, ale bolí, tak asi radšej to auto už. Čiže z toho hľadiska, že riziko toho zranenia, hej? No jasne, to my aj keď sme mali tých 8-9 rokov, to každý pád znamenal nejakú zlomeninu a to na pol sezóny si bol vyradený, vieš. Takže ja len čakám, kedy zostárnem a zase sa mi ozvú tie zlomeniny a takéto veci. A skúsil si motošport teraz, motocross posledné roky, alebo vtedy, odkedy si skončil ako dieťa, si to už neskúšal, hej? Nie, čo som spadol v tých 13 rokoch, tak už, ja neviem, možno na motorke som sedel vtedy, ale nikdy som sa tak už nepreviezol ako predtým. Super. A scénu v Slovensku si sledoval ďalej, alebo nie? Lebo mňa by strašne zaujímalo, že aká je scéna motocrossu, ja mám motocross rád, ale okrem tých na Dakare Slovákov nepočuješ o nikom, ako. No, akože máme od nás jedného ešte chlapca, on ten tiež tak nešťastne skončil pri generálke motorke, mu strelil strik do oka, tak to skoro zabilo, mu zastal tesne vedľa mozgu. A on bol tiež dosť talentovaný, on jazdil na špičke s Martinom Koutom a tak, neviem, či poznáte tie mená. No ale akože nejak extra som už tomu nevenoval pozornosť, tomu motocrossu. Proste ak sme odtiaľ vypadli, tak už to
nejak išlo mimo nás. A je vlastne v rámci Slovenska sa živiť motocrossom? Akože sú nejakí ľudia, ktorí sú profesionálni motocrossári? Pretože ja vôbec nevidujem ten motocross, že by to nejako fungovalo. Ja si pamätám roky, keď ešte boli majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, boli na filiakovských klačeniach a tak, tak celkom to bolo tak, ale teraz momentálne, neviem, asi to ten motocross... Ja si pamätám, že na Slovensku sa šiel aj ten supercross. Také, také európske preteky. No. Tiež také, ale... Supercross sa išiel v Košiciach, vyostel. To bola taká väčšia akcia, ale ináč, mňa by to akože tiež zaujímalo takto znútra, však mám to rád, akože nikdy som to nejazdil ani nič, ako motorky sa asi každému páčia, ale fakt, že tá scéna ani... Dobre, teraz už to poviem tak, ako to je, že všetko je na Instagrame a tak, čo tam není, ani neexistuje, že tie novinky sa proste sledujú cesto, aj o pretekoch a tak. A proste o slovenskom motokrose málo čo, že takí pretekári alebo niečo. Však nevrajím, že musia byť tu vo svete, ale ani celkovo tá scéna. Keď to ja človek nehľadá. By som povedal, že teraz ten motokros je viacej medializovaný, ako to bolo niekedy. Lebo niekedy neexistoval žiadny Facebook ani tak. No, maximálne si sa mohol dočítať niekde v novinách o tom. Alebo... A tak teraz je celkovo no, taká doba, vieš, že proste je to ľahšie. No. Je ľahšie všetko spropagovať. Asi záleží, či to sleduješ alebo nie. No. Keď to vôbec nesleduješ, tak sa k tebe nedostanú tie informácie. No tak asi je to skáže. Nie, ale vieš, nesleduješ ani tenis a dostanú sa k tebe tie informácie. A tak hej, no to je pravda. No. Ale tak... Okrem tenisu a futbalu a hokeja na Slovensku sa dostane k tebe nejaká iná informácia o športe, vieš, to je... Tak... Ja som chcel povedať, že žijeme na Slovensku a u nás propagované len možno dokopy tri športy. No, takže tak. A tak to už... Medzi ktoré motorsport nepatrí. To už my nezmeníme. Presne tak. No dobre, posuňme sa ďalej, takže skončili sme pri Trabante, ktorý si vlastne jazdil ako prvá skúsenosť po motokrose. No a potom čo bolo ďalej? Aký bol ďalší step u vás, alebo ako si sa posunul ďalej? Vieš čo, to ja musím ísť nejak po rokoch, lebo počkaj. No dobre, ja ešte chcem vedieť, že rokov si mal koľko, keď si začal jazdiť ten Trabant? To som mal 15 tedy. 15. Som jazdil 15, 16, 17. Keď som mal 17, asi tam bol ten motor už z motorky. Uh-huh. To sa dalo celkom slušne konkurovať aj v absolútnom poradí. Uh-huh. No, potom Trabant. Čiže ten motocross si jazdil koľko? Od 8, alebo tak od 8, že si hovoril? Až po 15, hej? 7 rokov, 8? Motocross asi tak od 6 do 8. Aha, okej. Okay. Potom bola tá pauza. Uh-huh. Potom otec kúpil motorku, keď som mal nejak 13 alebo 12. Uh-huh. Tak to sme tiež pojazdili asi rok 2. O 13. No, pauza, taká krátka pauza do tých 15. Kým poskladal toho Trabanta. No a... Potom to skončilo tak nejak s tým Trabantom, keď som mal nejakých 17, že ten Trabant sa predal do Maďarska. Uh-huh. A s tou víziou sme išli do toho, že z tých peňazí poskladáme jeden Opel, s ktorým budeme jazdiť slovenský rallyový pohár. Lenže ten projekt zastal, samozrejme znova na peniazoch. No a medzičasom od toho roku nejak 2008 alebo tak som sa začal venovať už aj sim racingu. Uh-huh. Som si kúpil môj prvý volant Logitech G25. S tým som začal jazdiť RBR-ko. Richard Barnes Rally. Už 17 rokov starý simulátor je dneska. Ale zatiaľ asi najlepší, čo máme na trhu. Uh-huh. No a v 2013 som začal jazdiť okruhy na Air Factore. Uh-huh. V lige Max Power League, keď ešte niekto si spomína na tú ligu. Tam som pôsobil asi do nejakého 2015. To bola dobrá doba tam celkom. Tam som spoznal celkom zaujímavých ľudí a tak.
No ja sa, že... Aj sme sa spolu stretli na nejakom vyhlasovaní v Brne a tak, takže... Hej, ja by som chcel najprv ešte chvíľu zostať pri tom reálnom motorsporte, potom sa dostajeme k sim racingu, ešte rýchlosti preberníme a ten reálny motorsport, lebo ja keď som si pozeral som si vlastne fotky na tvojom facebookovom profile, alebo aj tak, čo si mi posielal, tak ty tam máš spolu strašne veľa aut, ktoré si odjazdil a vyzerá to, že máš, že si odjazdil akože veľa pretekov a veľa sezón. Tak nám porozprávaj vlastne ďalej, ten Trabant bol, hej, potom ste chceli postavať ten Opel, čo si hovoril, ale to vám stroskotalo. Tak čo bol ďalší step, ako si sa dostal znova do auta, potom do nového? Áno, ja som schválne prešiel na ten sim racing, lebo od toho sa tu všetko potom začalo odvíjať, lebo jak som jazdil na tom MPL ten R-Factor, tak medzi tým som jazdil aj na v jednej komunite, také medzinárodnej Race to Play sa to volalo. No a tam jazdil aj jeden chlap z Revúcej, ktorý potom neskôr nás oslovil, že by chcel rozbehnúť nejaký projekt a tak. Takže sme išli potom do jedného auta Suzuki Ignis, ktorý je práve teraz na obrázku. A ten sme zakúpili asi vo veľkom Krtiši, tuším. S ním sme odjazdili, tuším, že dve preteky slovenského rally pohára. Vybrali sme sa tou rallyovou cestou, lenže... To je správna cesta. Správna, ale drahá. No, lenže v Lubeníku sme mali úspech, tam sme skončili druhý v triede, tuším, do 1.6. Pretek v Prešove sme odstúpili kvôli spojke. Lenže po preteku v Prešove, ktorý sa konal v sobotu, sme hneď v nedeľu išli do Oždia na kopec. Už s pojazdným autom. Ten som odjazdil. No na kopci to auto nebolo bohvečo, lebo tam keď není výkon, tak to ťažko sa robia nejaké výsledky. No a pár týždňov na to išiel do Pšinský kopec. To všetko sa bavíme okolo toho roku 2014. No a na Dobšinskom kopci som nevyšiel ani jeden tréning, ale to tak možno osud chcel, lebo tam sa rozletel motor na tom Ignise a potom ten chlapík z Revúcej zakúpil jednu Octaviu Cupovú, ktorá kedysi jazdila ten Škoda Octavia Cup v Čechách. No a to bolo továrenské auto, takže to tam všetko fungovalo tak, ako malo, to auto počúvalo. No a prvý pretek s tým autom bol Janko Urošok v 2014. To bolo všetko tak narýchlo len zorganizované. To otec vtedy išiel, tuším, že do Brna, alebo kam išiel po to auto. Ja som len v piatok došiel na ten Janko Urošok. To sme ešte nejak poriešili s tými komisármi, aby to auto otestoval, lebo nebolo otestované. No a piatok hovorím otcovi, že tak s tým autom, ja musím vyhrať ten kopcový pohár absolútne, a otec hovorí, že čo si blázon, však tam Subaru také 400 koňové alebo koľko. Ono bolo robené v tom profituningu v Poprade, tam títo cehulovci tuším, že boli s tým Subaru, alebo ako sa volali, už neviem. No a tak išli v sobotu dve tréningy, dve ostré jazdy, v nedeľu takisto. A tak postupne tie časy išli dolu a tak. No a tak, ako som mu aj povedal, tak v sobotu som aj vyhral aj absolútne ten slovenský kopcový pohár. V nedeľu takisto a ešte v poslednej jazde sa mi podarilo spraviť rekord trate v predných náhonoch. Takže úplne super výsledok. No len potom tú nedeľu sme sa s tým chlapíkom z Revúcej nepohodli na jedné veci. No a ten si nasledujúcu stredu auto zobral preč. Takže zase sme nemali na čom jazdiť. No a na základe toho výsledku z toho Jankovho vršku sa mi ozval Peťo Ambrus z Bratislavy, ktorý mi ponúkol svoju Opel Calibru, no.
Opel Calibro tiež s 2-litrovým motorom, taká istá špecifikácia ako tá Octavia, lenže bolo troška iné to auto proti tej Octavii už len v tom, že to auto bolo doma skladané, nebola to továreň. A tak aj s tým autom sa dali zajazdiť pekné výsledky, takže som odjazdil ešte jeden pretek v Čiernom Balogu a na Ostrej Lúke, kde som takisto vyhral slovenský kopcový pohár. Nie som si istý, či už po oba dva dni, alebo len jeden deň, to nechcem klamať. No a tým skončila sezóna 2014. Mal som pokračovať na kopcoch, potom ďalej s tou kalibrou, lenže už sme na to nemali financie, takže z toho nebolo nič. Mm-hmm. No a potom neskôr po nejakých pár mesiacoch sa ozval jeden chlapík z Banskej Bystrice, že by chcel takisto zrealizovať nejaký projekt na ten štýl, že by chcel mať v týme jedného skúseného jazdca. Tým mal byť Jožko Bereš starší a nejakého mladého, takého talentovaného. No a na základe odporúčania aj Igora Drotara, aj Tibora Sabolšieho, ktorý prevádzkuje stránku autosportfoto.sk, tak títo dvaja páni oslovili, no neoslovili, ale odporúčili mňa, tomu pánovi z Bystrice, takže sme sa s ním dali nejak do kontaktu a tak. No a vznikol z toho jeden štart z Fabio R2 na Rally Lubeník. Mm-hmm. Takže super skúsenosť. Čiže toto všetko bolo 2014, hej? Čo si teraz hovoril? 2014, tá Fabia bola už 2015. Ten jeden pretek. Pekne. Čiže to by som chcel vyzdvihnúť, že v podstate znova by som chcel vyzdvihnúť tú vec, že toto všetko sa uskutočnilo hlavne z toho dôvodu, že si jazdil sim racing predtým, že? No, v podstate aj, no. Čiže ten pán, vzďaka tomu, že ste spolu jazdili sim racing, si ťa všimol, hej, a oslovil ťa, že poď so mnou. Takže tak. To je parádne a to je super vedieť. A tak ešte by som sa chcel by som sa spýtať teba, čo by si tak odporúčil, povedzme teraz príklad, hej, že pozerá to chalan, ktorý má, ja neviem, 12-15 rokov a viem, povieš určite, čo aj väčšina povie, sú financie, hej, ale má sen, hej, chcel by sa dostať niekde vyššie, prípadne motorsport a jazdí sim racing. Čo by si mu odporúčil? Ako sa ďalej dostať, alebo čo robiť, aby sa dostal niekde ďalej? Neviem, tak záleží od toho, čo si ten chlapec predstavuje, hej, lebo keď to chce robiť len pre svoj vlastný pocit, a keď sa na to pozrie tak troška reálne, so zdravým rozumom, tak zistí, že tie šance sú skoro mizivé, keď do seba poriadne nezainvestuje. Ale taká najlacnejšia forma motorsportu je asi halový karting, ktorý je celkom fajn, lebo nestojí to veľa peňazí. Stačí mať nejakú kombinézu prílbu, prísť na ten pretek do tej haly, tú káru ti nachystajú, ty sa nestaráš o nič, len sadneš do toho a jazdíš. A tam sa máš fakt akože s kým porovnať, lebo tam sú chlapci, ktorí nemajú také veľké zázemie ako niektoré týmy, takže oni tam idú fakt akože na krv a každý chce vyhrať, každý chce byť najlepší, takže tam je asi taká najväčšia konkurencia. A hlavne tie kary sú asi že vyrovnané, lebo všetci majú to úplne všetko rovnaké. Tak. Tá technika tam hrá tú najmenšiu rolu, ako to je možno v reálnom motorsporte. Akože tie motokáry nikdy nie sú rovnaké, ale to je pravda. Stále sa snažia o to, aby to bolo čo najvyrovnanejšie, už či nejaké to losovanie tých motokár, alebo striedanie tých motokár, proste aby si nevedel vyťahnuť tú najlepšiu káru aj dvakrát za sebou, alebo dokonca trikrát. Presne, to som chcel povedať, že však ja som tiež jazdil ten halový motorsport pár rokov a presne to som hovoril, že oni tam rotujú tie káry, takže nejazdíš nikdy na tej istej káre. Takže je to v rámci toho, že
To som chcel povedať, že v rámci motorsportu je to takéto najvyrovnanejšie a také najkonkurencieschopnejšie prostredie, pretože tá technika je v kvázi skoro rovnaká, hej, stále, a preto ako ty hovoríš, že to je to super. Ja to vždy budem hovoriť, že keď niekto chce sa dostať a začať s nejakým aspoň čuchnúci k motorsportu, tak nech ide do tohto, lebo je to fakt, ako hovoríš, finančne najmenej náročné a to prostredie je fakt také najviac konkurencieschopné. Zase sme pri tom, že ten 12 alebo 15 ročný chlapec ani on nemá financie ani na ten halový karting, takže tam keď ho rodičia nepodporia, tak je proste stratený. Vtedy je asi len jediná možnosť kúpiť si nejaký lacný volant, zapnúť RBR-ku alebo R-faktor a porovnávať sa online. Presne tak, no však a vždy sú cesty, vieš, ono v dnešnej dobe akékoľvek hobby robíš, musíš počítať s tým, že budeš do toho vražať peniaze, takže tak, no a ako hovoríš, je aj to cesta, sim racing a ukázať sa v sim racingu, v dnešnej dobe už funguje XY, toľko dobrých lík, či už internacionálny, svetový, alebo našich československých, kde sa môžeš ukázať a prípadne ako ty si mal šťastie, niekto si ťa všimne, dá ti šancu a pôjde to ďalej, takže ja si myslím, že cesty sú, keď mladý človek chce a maká na sebe, tak určite to ide. No dobre, 2014-2015, Fabia, to sme vlastne 5 rokov dozadu. Čo bolo ďalej po tej Fabie? Išlo to ďalej, alebo nejako sa to tam zaseklo, alebo ako to išlo ďalej? Ono, celý ten projekt s tým chlapom z Bystrice sa zasekol na jednej veci a tá bola tá, že týždeň pred tým rally Lubeníkom som nemal ani štartovať s toho Fabio, ale som mal štartovať s Citroenom, ktorý týždeň predtým mal niekto v nájme a ho prevrátil cez strechu na rally Hustopeče. No, s tým, Citroenom bolo toho naplánovaného viacej pretekov, mal som odísť celú sezónu. Už to tak bolo nejak dohodnuté s Vlastom Neumannom z KJT Racing z Čiech. Teda aspoň ten chlap z Bystrice to tak tvrdil, no neviem, ako by to dopadlo. No lenže, bohužiaľ, Citroen išiel cez strechu, takže museli posaňať nejaké iné auto na rýchlo. Posaňali tú Fabiu, ktorá bola asi najslabšia z tých všetkých R2-ak. A stála kopec peňazí, takže na tom to celé padlo. Takže rok 2015 sa tým jediným pretekom aj skončil pre mňa. To je škoda, no. A zase to haslo na tých financiách a na prostriedkoch. Je to. Ten motorsport, no, bohužiaľ, no. Ale super, no. Akože klobúk dole pre tebou. A ako si hovoril, to som sa tiež chcel spýtať ako jednu otázku. Pretože závody do vrchu sú pre mňa takou akože kvázi neznámou a ja sledujem, keď tak sledujem okruhové. Si hovoril, že v podstate ty ten prvý závod alebo na tej Octavii si šiel bez tréningu. Ty si vlastne s tým autom nemal predtým vôbec žiadny styk, hej, a išiel si rovno, v podstate išiel si do alebo tam kvalifikácia alebo závod, ako to funguje. No, tréning bol z depa na štart, do prvej tréningovej jazdy, tu som ja korko ťažko vyšiel, mal som asi dve krízovky, som myslel, že to neobrzdím v zakrutách. Lebo to auto sa tak rozbehlo proti tomu Ignisu, ktorý som mal predtým, že to som tomu celkom nerozumel. A keď som šlapol na brzu, tak to bolo jak šlapa do steny. Takže to som len brzdil tak nejak očami a som dúfal, že nejak len vyjdem hore. No ale potom som si na to nejak zvykol, no a už to bolo lepšie. Len no, keby som mal troška viacej príležitosti s tou Octaviou ďalej jazdiť, tak aj tá jazda by bola o niečom inom. No. Preto takto na prvýkrát to nie je na 100%. Či hovoríš, že tak Octavia bola ako v podstate jedno z najlepších aut, čo si v podstate jazdil? Hej, dobre. No určite, určite.
Hej. No do vrchu, kto potrebuje do vrchu brzdy, však ideš do kopca. To si myslíš. Ja viem, ja si robím srandu. No super, takže tak, no a vlastne to chcem vyzdvihnúť, že v podstate ty si tam zajazdil super výsledky a bez tréningu rovno si v podstate sa do auta, takže určite to svedčí o tom, že je tam ten talent a to, že v podstate máš na to. No dobré, a v podstate ty si hovoril, to som sa chcel spýtať, závody do vrchu, tam vlastne ten tréning je určitý tiež, ako to funguje, máš tréning, čas na tréning a potom ide rovno závod, hej, tak to funguje. Ono to je tak, keď sa idole majstrovstva Slovenska, tak není až tak veľa aut prihlásených, takže to stiehajú robiť tak, že do obedu sa idú dve tréningy merané, no a po obede idú dve ostré jazdy merané. To je všetko jeden deň, potom v nedeľu ideš znova to isté. Takže za jeden víkend sa zvezeš 8 krát hore do toho kopca. Takže Dobšinský kopec sa ide v rámci Európy, no a tam je počet štartujúcich oveľa vyšší, takže tam sa to nejako takto časovo nestíha až na 8 jazd. Takže sa idú v sobotu dve tréningové jazdy a v nedeľu dve ostré. Super. Ale štartovné je rovnaké. Hoď si ide za polovicu menej, zaplatíš rovnako. No dobré, ešte jednu otázku som sa chcel spýtať. Myslíš si, že dá sa preniesť nejaké jazdné schopnosti ako jazdec z motocrossu do vlastne toho, keď jazdíš za volant? Vieš si preniesť niečo z toho, že taký nejaký predpoklad? Tak priamo by som to ani nepovedal, lebo To sú možno také vlastnosti, to je len možno nejaké cítenie tej techniky alebo takto, čo ti pomôže tak nejak podvedome, ani o tom nevieš, že ti to pomáha, ale možno to pomáha. Chápeš nejaké také tie také pocity pod zadkom, jak sa povie, alebo tak, že no, to sú také nejaké podvedomé pocity len, čo si do toho prenášaš. Jasne. Ako stopa a tieto veci, to je celkom iné, hej, to o tom sa aj nemusíme baviť asi. Hej. Ale možno aj taký ten faktor strachu, vieš, že taký tej rýchlosť, nebáť sa rýchlosti, lebo v podstate ty si to musíš budovať od malička. A človek, ktorý by si možno teraz sadol, aj keď to, napríklad nejaký simracer 25 ročný by si teraz sedol za auto, do auta, vieš, bohovský rýchly simracer za volantom, sadol by si do auta a bol by možno vykakaný z toho, že všetko tá rýchlosť a tá vlastne to, že to je ako realita. To je možno to, čo som aj hovoril, vieš, že to sú už také pocity, už keď si na to zvyknutý od mala, že ty to proste neriešiš, vieš, to bereš ako samozrejmo, že ten pocit mať to pod zadkom. Že to nejako nevnímaš tú rýchlosť, vieš, to nebojíš. Hej. Bereš to ako súčasť, jasné. No dobre, no chcel by som sa spýtať rally. Teraz sme vlastne rozprávali o závodoch do vrchu, aj takže rally. Ako si sa dostal k rally, alebo kedy si začal, bolo to počas toho, ako, popri tom, ako si jazdil aj do vrchu, si jazdil aj rally, alebo potom si vlastne prestal jazdiť do vrchu a začal si z rally, alebo ako to bolo? Nie, to je tak nejak, to je tak nejak všeliak proste. Kde bola príležitosť, tak to sme jazdili. Ako po tom roku 2015 už sme nemali fakt nikoho, u koho by sme jazdili, alebo jak by som to povedal, neviem, proste už nebola taká príležitosť, že mi niekto dal auto a že by sme jazdili niečo ďalej, to je už jedno, že či rally, alebo kopec, alebo aj keď okruh, to je absolútne jedno. Tak potom, ako sme predali ten Trabant, keď som mal 17, to bol ktorý rok, tak to narýchlo to vypočítať, sakra. To bolo 10 rokov dozadu, takže 2.11, tej sa predal Trabant. No z tých peňazí sme kúpili jednu Korzu, Opel Korzu, s ktorou tiež bolo už toľko plánov, že kam ju poskladať, či do rally, či na kopce, či čo. No a nakoniec po tom roku 2015 sme sa rozhodli, že tú Korzu postavíme na kopec s motorkovým motorom. Vtedy sa menili pravidlá v skupine E1 a to hlavne v sekcii motor, kde bolo písané, že dielce motora sú ľubovoľné, takže hneď sme išli
do toho, do toho motorkového motora, lebo tam máš proste veľa muziky za málo peňazí. Pretože keby si chcel poskladať nejakú takú konkurenčnú 1.4, tak ti treba aspoň tak minimálne 10 000 eur aj do motora, aj do prevodovky, aby to nejako išlo hore tým kopcom. Mm-hmm. No a takto sme kúpili jednu rozbitú cestnú motorku Kawasaki za 1500 eur. No a v tom motore už máš sekvenčnú prevodovku, takže toto nemusíš riešiť a ten motor s tisícky má okolo 170 koní alebo koľko. Takže ako som povedal, veľa muziky za málo peňazí, vieš. No Korza bola odľahčená na nejakých 780 kg, čo sme ju mali na váhe. Takže s tou tisíckou to letí, no. Kokos, to ja som vôbec netušil ani, že sa vlastne dá z motorky motor dať do auta a že to ide. Kokos, to fakt, že... A pozeral som videa tiež, ten onboardy na YouTube, tiež si keď si dáte vlastne Denis má YouTube kanál, keď si dáte jeho YouTube kanál, tak má channel, na ktorom má niektoré videá, tiež si môžete pozrieť a sú tam nejaké onboardy a nejaké videá, tá Korza celkom letí akože na to, že tam je motor z motorky a hučí to jak lietadlo a ide to super, no. Ako, to sa tak točí to 12 000, vieš. No. Tak, no čo, Maťo, máš nejaké otázky? Mňa by strašne zaujímalo ohľadom toho rally, však vieš, Kubo, že ja som na rally zaťažený. Takže mňa by strašne zaujímalo, ako funguje také rally, kvázi, keď to takto nazva s takým low budgetom, akože tým nechcem povedať, že to bolo akože úplne low budget, ale že ako funguje to zázemie a tak, keď vlastne nemáš všetko. Vidím, že aj s touto Korzou si šiel také rally, máš tam také fotky, že tu priateľka ti robila spolu jazda. A že vlastne to už bolo kvázi akože vaše, takže všetko si asi zariadoval sám, že ako funguje, že tie servisy, ako fungujú napríklad, keby si chceli testovať, alebo či to neexistuje vôbec v takomto prípade, že by si vlastne šiel dať na takú cestu s tým autom a poskúšal si dať čo aj mimo pretekov a hlavne fakt ma zaujíma ten servis, že máš okolo seba toľko ľudí alebo máš kamarátov, že máš mechanikov na to, že keď doletíš tam po rýchlostke alebo čo. To by ma zaujímalo, ako to je v takomto smere. No teraz kde začal, lebo teraz si spovedol toľko vecí. No, ale to, tak to ma zaujíma strašne, lebo ty si vlastne prvý človek taký, kým sa rozprávam, čo to reálne jazdí a že má to za sebou. Takže z prvej ruky to bude prvýkrát také, čo toto... Ale takto, no, aby sme sa nejak veľmi nepletli, alebo čo s tou Korzou, ja veľké rally nemôžem ísť. To znamená, že ani slovenský rally pohár, ani majstrovstva slovenská rally nemôžem ísť, lebo nespĺňam tie technické predpisy. Mm-hmm. Takže maximálne, kde som mohol ísť, sú také amatérske preteky. No a tam ti treba samozrejme oveľa menej peňazí ako na nejaký majstrak. Ale stále musíš zabezpečiť nejak tú réžiu toho celého. Tak ja mám šťastie na to, že mám šikovného otca, ktorý tomu rozumie a vie s tým autom hýbať nejako. No a okrem toho ešte viacero ľudí, strýko šikovný na elektriku, takže on vlastne elektriku pospojal tam na tej Korze. Je kvázi taký rodinný tým, hej? No, také niečo. Na tom amatérskom rally je to proste takým štýlom, že hej, že ja poznám rally kvázi dobre, iba VRC a tak čo sleduješ, tam vidíš, odjazdia pár rýchlostných, teraz naletíš do boxov, máš nejaký čas, je to tak aj na tých amatérskych, pripraviť auto na ďalšie. Tak akože je tam veľká časová tiese, možno ešte väčšie ako vo svete, lebo tam sa ten harmonogram stále mení, stále niekto vyletí mimo traja a potom to je všetko poposúvané a tak, takže niekedy ani nemáš čas, ani len si pomaly prdnúť v tom boxe alebo v depe. Mm-hmm. Tak ale stále sa snažíš nič neurobiť auto, lebo stojí to peniaze. No však ja no, ale sem tam sa niečo stane, tak sú tam tí ľudia v servise, no tak pomôže ti hoci kto, vieš. Mm-hmm. Ako väčšinou, ako z toho rodinného zázemia, hej.
No jasné, jasné. Tak ma to zaujímalo, že kvázi tebe to funguje, pretože celá rodina je fanúšikom toho. No, tak to je celkom možné. No jasné, to je super. To je to na tom postavené určite, lebo nikto za to nič nechce. Máme jedného šikovného známeho, on robí karoserčinu. On nám aj nastriekal celú tú korzu a tak. Aj na ostrej luke, keď som to oklepalo jedno z vodidlo, tak zišiel som dole, hneď chytil kladivko, začal to tam vyklepávať. No, tak to super, no lebo vravím, že ja som sa vždy na to kúkal kvázi takého amatérskeho oka, že dobre, že kopec si viem predstaviť, čak dobre, tiež mám oce, čo tomu rozumie, že zídeš z kopca, nachystá sa toto, jen to, tamto. Ale vravím, že to rally mi príde také strašne chaotické na tú celú organizáciu, že fakt, že tam sa deje veľa tých vecí, trvá to dlho a proste veľa vecí sa tam môže stať, nemusí sa stať. Že je to proste iné ako ten kopec určite. Tam proste ideš hore, ideš dole a máš taký čas. Zase no, ideš hore, ideš dole. Taký sterilný by som povedal, vieš, tam no, no. Si obuješ topánočky, pekne staneš do toho auta, si v čistúčku, ale na rally tam zaprší, si v blate, musíš láhnuť pod to auto, aj v zime neraz sa nám stalo. Celý si zadžubaný od toho blata a tak. Ja som videl aj také, že medzi tými rýchlostkami, keď sa presúvali, akože vo VRCčku, tak oni napríklad aj, že prehodia si koleso, že z tej rezervy iba tak kvôli kúmam, ani keď není defekt ani nič, a tam na ceste prehadzujú, či no. Prší, neprší. No, to je paráda veľká, ako Kubo to nemá rád, kuse vraj, že mám okruhy jazdiť. Nie, ja som nikdy nepovedal, že nemám rád. Ja som nepovedal, že nemám rád. Ale nie, že nemáš rád, ja viem. Že... Hej. No ale to sa, to úplne fascinuje. To sa chcem spýtať, Denis, ešte už keď sme už za chvíľu sa presunieme na simracing a simracing o tom nás viac povieš, ale chcem sa ešte v tomto spýtať, že čo preferuješ viac, šotolinu alebo asfalt? Čo ti je také prirodzenejšie na ktorom závodiť a čo ti je pre teba také viac enjoyable? To som veľmi zvedavý. No, to je ťažko odpovedať na túto otázku. Akože súťažia si radšej na tom asfalte, lebo väčšia taká istota, ale... Lepšie sa hľadá asi limit, že? Tak asi, no. Ale asfalt aj rally skúška, tak nie na okruhu. Že viac enjoyable je asi tá šotolina. Tak nie asi, ale určite. Mm-hmm. Bo tam ti to lieta pod tým zadkom, takže to je také... Je to aj viac adrenalín? By si to tak povedal, že máš pri tom taký väčší adrenalín? Či ani? Adrenalín by som povedal asi, že... Nie. Záleží od trate podľa toho, aká je rýchla. Lebo je veľký adrenalín, aj keď letíš na asfalte medzi stromami, po nejakej dlhej rovine alebo rozbitej ceste, alebo tak, tam tiež nevieš nikdy, že kam to auto skočí a skončíš v lese. Ale takisto to môže byť veľký adrenalín na tej šotoline, na takej rýchlej ceste nejakej, vieš, cez horizonty a tak. Napríklad v takom Fínsku nevedel by som si predstaviť jazdiť. Tam by som mal asi bobky v gatiach. Ale tak... No. Tak je to Fínsko je strašné, ja to nechápem, že oni aj keď im ten skok nevydá, oni v kuse držia plný plyn to počuť a v kuse iba idú. Aj keď to tam mete, hoci ako, no nie, ja si to neviem ani predstaviť. Akože, no to tam je už na jednej úrovni, vieš, tam tie asi oni podľa mňa celý týždeň len pozerajú tie videá, čo si natočia na tých zoznamovacích jazdách. Ten rozpis podľa mňa už pozná na spameť, lebo tam musíš mať strašne veľkú istotu na to, aby si takto letel cez tie horizonty, vieš. Ale ďalšia vec, čo som si aj ja všimol, lebo ja tiež sem tam si pozriem tieto rally, akože to je v rámci motorsportu všeobecne, ale tá technika, čo sa týka rally, tie autá, podľa mňa, čo teraz jazdia, tie VRCčka, to je neskutočné. Ako to drží na tej šotoline, ako to je nastavený ten podvozok, že to auto proste ide v takých rýchlostiach cez taký terén a tí jazdci sú... Akože nevravím, že to auto robí veľa za tých jazdcov, že tí jazdci nerobia dosť, ale aj tak tie autá, ako dokážu tiež tie nastavenia. Ale proste je to o tom jazdcovi, lebo mňa s tebou, keď tam posadia, tak vieš, ako by sme išli. No však samozrejme, je to o tom hľadať ten limit, to je bez debaty. No, jasné, že auto technika musí fungovať, ale v tomto ja nesúhlasím, ja si stále myslím, že to je o tých jazdcoch. Keď veľa ľudí takých, že... Ja by som to povedal asi tak, že... Ten jazdec je na hrane tej techniky, vieš, lebo napríklad keď zoberieš tie 80. roky a tú skupinu B, kde tie autá to dopadlo po tom horizonte, ešte trikrát to skočilo, ani si nevedel sám, že kam to skočí,
Tak ale išiel si na tom limite, koľko ti ten podvozok dovolil. No a dneska ideš takisto na tom limite toho podvozku, koľko ti dovolí, aj všetkého iného možného. Dneska aj plus aerodynamika, hej, vo VRC. Takže stále ten jazdec je na limite tej techniky a keby si porovnal dneska týchto jazdcov s touto technikou a tých predtým jazdcov z tých 80-tych rokov a tá technika, keby to zoberieš na jednu rýchlosku, tak tam podľa mňa na 10 kilometrov dostaneš minútu v pohode od súčasného auta. Takže... No jasne, ale tak to je v každom športe tak. Si nemyslím, no akože je to asi... Nie, radšej to nepoviem, lebo nie som si tým už ani ja istý. Povedz. Chcem povedať, že ten jazdec dneska sa asi toľko nenadrel, ako sa nadrel dakedy, keď musel obsluhovať všetky tri pedále a ešte s tou šaltpákou tam... A napríklad s týmto ja nesúhlasím. Ako to som asi jediný, lebo aj minule v takej skupine, také sme sa bavili, dačo o VRC-čkách a oni tam nakladali na tieto nové a vrajím, že mi sa tieto nové páčia strašne, strašne sú rýchle. Proste to rally, keď kúkaš, že to úplne zabudneš aj dýchať, proste fakt, že aká je dynamika toho. Jasné, že to je tou technikou, ale nemyslím si, že je to o niečo ľahšie. Ja si to nemyslím. Iné vplyvy sú na tých jasoch podľa mňa dneska, lebo podľa mňa oveľa väčšie preťaženia zažívajú ako predtým. Takže predtým no jasné, fyzicky nadreli, by som povedal. Presne. Skôr tak ramenami, ale... Hej, ale si vezmi, že keď vravíš, že radíš tom háčkom napríklad, tak jednoducho proste spomalíš, lebo ty nedokážeš tak rýchlo reagovať na to, že teraz radíš hore, dole, doľava, doprava, potom brzdíš, spojku stláčaš, proste strašne sa to spomalí. A tým pádom ani nemusíš tak reagovať, podľa mňa, lebo tuto keď ideš fakt, že bomby a že... Každá, je to oveľa rýchlejšia, motorsport je o rýchlosť. Je to rýchlejšie, proste... určite, lenže tí jazdci nespomalujú v tom radení, chápeš, on nepríde do zakruty tak, že a tá teraz troška skôr zabrzím, aby som vládal radiť, ale oni šli na bomby, proste 20 km alebo koľko. Hej. Non-stop. No veď, hej, akože určite to bolo ťažšie ako všetko, však všetko bolo ťažšie, keď si povieš formulu predtým, hej, tak proste asi to bolo ťažšie šoferovať fyzicky ako určite. Teraz. Ale aj tá stránka na psychiku, že vníma tú rýchlosť a všetko, aj to ti robí potom fyzickú áno, záťaž. Podľa mňa to Denis super vystihol, tým povedal a s tým súhlasím, že na limit, keď ideš, nie je jednoduché. A vieš, to, čo sa, ako sa dneska dostať na limit v tých autách dnešných, vyžaduje úplne iné, ako nie že úplne iné, ale trošku iné také tie vlastnosti, ako bolo vyžadujúce pred 30 rokmi sa dostať na limit. Ale nemení to nič na tom fakte, že dostať sa na ten limit, fakt sa môžu dostať len tí, ktorí sa tomu venujú profesionálne a majú na to otrénované a proste vyrastajú v tom prostredí. Čiže to není jedno. Ale musíš mať preto aj také predpoklady, lebo tak áno, veľakrát sa stretávam s takým názorom, že povedia, že keby to jazdíš od mala, takže to sa naučí každý, aj tak sme sa tu bavili predtým, ale ja si to nemyslím. Proste nemyslím si, že každý môže byť napríklad Hamilton, aj keby sedel v tom Mercedese. Nemyslím si, že každý môže určite byť Loeb. Tak nemyslím určite si, nie. Že každý môže byť Ogier. Pozri, každý, pozri, ja si myslím, každý, kto sa pohyboval v športe na vysokej úrovni, vie, že tie predpoklady zohrávajú a ten talent, ak to hovoria, zohráva rolu. A hlavne v tých už takých tých krízových situáciách, kedy už majú všetci rovnako natrenované, všetci sú vydretí a presne tam ten malý rozdiel robí to, že obidva majú rovnako natrenované, obidva sú proste namakaní a presne tam ten rozdiel spraví to, že tento to má v tom dare nejako niečo viac a preto je lepší. O tie desatinky alebo v hokeji o ten lebo jeden gol. Lebo tí, čo alebo... sú proste už najlepší z najlepších, tak tí proste musia byť iní. Ja tomu verím, v hocičom. Určite, súhlasím. Dobre, poďme, presuňme sa na sim racing, poslednú kategóriu dnešnej debaty. Takže v podstate celým týmto tvojim pôsobením v motorsporte ťa sprevádzal sim, v podstate si hovoril, že si začal jazdiť sim racing už keď si mal, neviem, tá prvá pauza, koľko si mal, 10-12 rokov? Od 2008, počkaj, to je koľko? 13 rokov dozadu. Tak 13 som mal, no. 13, no. Takže vlastne, aká bola tvoja prvá zostava? Čo si prvé kúpil?
Logitech G25 za svoje peniaze našetrené. 217 eur to stalo, to si pamätám. A jazdil si na počítači, alebo na PlayStation? Na počítači. A čo boli prvé hry, čo si začal hrať? Ono to bolo tak, ešte som nemal volant, v 2008 som bol pozerať Rally Rožňavu, ktorá sa išla tam pri nás, no na mestskom okruhu som bol, potom aj na rýchloske na Uhornej. Tak nejak ma to vtedy, tak nejak viacej ma to zaujímalo, začalo zaujímať, aj sa mi to začalo tak viacej páčiť, tak nejak som došiel domov, som mal originálku Richard Barnes Rally, tak som tak začal hľadať na nete nejaké módy a tak. No a našiel som nové modely aut, našiel som stránku Erber Online Racing, kde som sa potom zaregistroval a začal som tam jazdiť tie online turnaje, to ešte v tej na klavesnici. To sa na klavesnici nedalo hrať. To ťažko, hej. Za to som tvrdo šetril a kúpil som si volant. Super. No dobre, takže rally. Jazdíš hlavne rally na sim racingu alebo okruhy? Čo jazdíš radšej? Alebo čo jazdíš viacej? Ťažko povedať. Akože ja to jazdím nejak tak na etapy, čo ma viac baví. No. Lebo pár rokov som jazdil RBR, potom pár rokov okruh, teraz zase pár rokov RBR. Tu som pozberal aj nejaké úspechy a tak. A teraz zase ma to nejak ťahá na ten okruh, neviem prečo, skôr na nejaké tie vytrvalostné preteky. Mm-hmm. Asi chcem niečo sám pre seba také dokázať, či ešte by som to tak zvládol, nejaké endu alebo takéto niečo, že či by som sa vedel hýbať tam na špičke medzi tými najlepšími. No lebo Verberku... Ale ty si vlastne aj prvý. No. Vy si vyhral tie majstrovstvá Česka, však? No, no. Víťaz Bahery, historicky prvý víťaz si. Super. Český majster. A tak to bude medzinárodné. Tak... Čech ako medzinárodné, hej, lebo Poliaci, Španieli, Portugálci, Argentíni. Na Citroene si chcel však? Na Citroene, no. No, kúkal som, paráda, klobúk dole, no. Vlastne ja som ťa potom zachytil aj v tom R-faktore, teraz dvojke na tom RGPL, ja ideš to endu, nie? Čo sa tam je? No, to sa zatiaľ snažím tak nejak tam sa nájsť. No, ište ste na R8-ke či čo, ale si vral, že ti to tam nesadlo ako. Nie, to bola bieda, to som nemal veľmi aj natestované, ani tak. A nejak som nepochopil to auto. Už je to celkom také o niečom inom, to je ako to bolo niekedy tá R-faktor 2, lebo nemáš prístup ani k takým dátam, ako som mal v R-faktore. Už proste ten developer tej hry, tej R-faktor 2, si tie originál mody tak nejak kóduje alebo čo, takže nevieš si pozrieť už také veci, ako som si vedel predtým pozrieť. No a to mi dosť chýba, lebo tie veci potom musíš otestovať fyzicky a zistiť sám, prísť na to, že čo je dobre na tom aute a s čím pohýbať, ktoré to gumy koľko dobré, vydržia, aké tlaky a to jedno z druhým, je tam veľa faktorov. A ja nastavujem brake bias najviac. Dobre, ale tak kde treba začať? Keď sme pri tejto téme, tak Denis, myslíš, že veľa zohráva setup si na tej akože už vysokej úrovne sim racingovej, že postaviť si dobrý setup, aby si bol rýchly? Alebo dá sa jazdiť aj s tým, čo vlastne ponúka hra a byť konkurenciaschopný? No podľa toho, v akej konkurencii, vieš, lebo keď si o nejaké dve levely vyššie ako sú ostatní, tak tam ti stačí aj default, vieš, to odjazdíš, ale už keď sa zíde fakt špička, ktorí sú asi na takej úrovni ako si ty, možno najlepšej, tak potrebuješ ten setup, aby si zrýchlil určite. Aj, tak to mňa na okruhu bez pochyby, ale v tom RBR-ku no ešte by sa to dalo ukerovať na tom defaulte. No lebo ja jazdím vlastne na RBR-ku, som nezmenil nikdy nič. Lebo akože neviem ani podľa čoho, že na tom okruhu to mám také, že už mi tak dodačo vysvetlil a tak, a na tom RBR-ku tak to je. No. Tak princíp je ten istý, takže keď ti to dobre vysvetlili, tak to vieš preniesť aj do RBR-ka. No tak to som zvedavý. Teraz som to už zapichol síce do toho baneru na budúce preteky. Ja akože jazdím aj to RBR-ko, aj ten R-faktor a stále sa snažím niečo jedno z druhého tam preniesť, nejaké tie moje také poznatky, ktoré som už získal za tie roky.
tom nastavovaní. Ja, toto by ma zaujímalo, že či si myslíš, že aby si bol dobrý v tom sim racingu, že napríklad teraz to endu chceš a tak, že či nerobí problém to, že hráš viac simulátorov? Tak to už som robil aj predtým, ale nejako... Neviem, predtým som to zvládal, si myslím aspoň. Ako teraz to ide kus horšie, ale to bude asi tým, že tá úroveň toho sim racingu sa oveľa ďalej posunula, ako to bolo kedysi, že tá konkurencia je celkom niekde inde a tie natestované kilometre ti proste chýbajú. Vieš, to, ty môžeš byť dobrý, hoci ak chceš, ale keď s tým nemáš skúsenosti, tak sa nepohneš nikam. Napríklad aj teraz na tom predošlom vytrvaláku som moc toho natestovaného nemal s tou GT3 a tak to potom aj dopadlo, lebo som začal kvaltovať. Začal som podraďovať tak, ako s VRC-čkom na RBR-ku a odišiel motor, no. Som ho troška pretočil. Presne, ja si to isté myslím. Na dnešnej úrovni toho sim racingu, tí takí tí kamenní, a povedzme príklad Assetto Corsa, iRacing, tí keď jazdia v kuse to, majú tam nájazdené tisícky kilometrov, ako hovoril Denis, ty môžeš byť rýchly, aký chceš. To keď pozrieš aj toho Jardiera, ten jazdí to ACC, Assetto Corsa Competizione, on je dobrý tam. Proste ja neviem, napríklad taký môj známy, aj z toho MPL-ka, Vojta Polesný, on jazdí tu R Factor 2, tak prevažuje tam. Ja jazdím RBR-ko, tak som dobrý v RBR-ku. No a... Jasné, ale tak nestratíš za pomonom. Ja som šiel jedno endu, to Le Mans, to na tých C-čkách, tam si ty šiel. Mm-hmm. Akože pekne si nás naklepával, vlastne tam som si ťa všimol, potom som to začal sledovať. Ja myslím, že ty kokos, tak super. No vy ste šli na tom Saubri, nie? Čo to bol problém jedno kolo pre mňa s tým spraviť. Takže... Len to je zase o tom, viešte, C-čka nejazdil nikto, takže tam som mal šancu, lebo nikto s tým nemal skúsenosti. Všetci sme boli na tej jednej línii. No a no, v kvalifikácii druhý dostal vyššie sekundu, vieš. No. Tak a potom som naskočil do tých GT3 a tam som bol hotový, vieš. Tam som sa nechytal na tých chlapcov. Ako už potom, hej, som sa dotiaľ na nejaké tie 3 desatiny alebo tak, ale nižšie, neviem, či by som to skresal, to by chcelo fakt najazdiť tam kilometre a kilometre. Lebo mňa vlastne teraz proste baví ma to rally akože strašne a že proste rozmýšľal som nad tým, že keď chodím tie okruhy jazdí a tak, že či mi to potom neuberá z toho, že sa zlepšovať v tom RBR. Podľa mňa nie, lebo ja som bol v tom RBR-ku zo začiatku celkom stratený, to stále som len búral a tak. A potom, jak som prešiel na ten R-faktor, tak nejak prišla aj tá konzistentnosť, aj tak. Stopa lepšia, tak to vieš. Lebo keď som jazdil to RBR-ko predtým, tak som to všade posielal šmikom, vieš, cez rúčku a tak. No proste robil som somariny. Ale potom, jak som sa z toho okruhu nazad vrátil do toho RBR-ka, tak tá jazda bola úplne na inom leveli, vieš, išiel som čisto, ja keby na okolo, vieš, minimum šmikov, no a jasné, že výsledky sa potom dostavili a pretrvávajú doteraz. No tak super, tak to som potom rád. Takže ono stále, vieš, niečo si zobrať z toho iného simu, vieš. Ako, nie je dobre tiež jazdí len jednu vec, je dobre to prestriedať a stále niečo si z toho zobrať, vieš. Tak ja som celkovo v tom tak nový, teraz vlastne Kubo mi teraz ma aj zoznámil s tým, že existuje také FOW a som si to nastavoval, že som to mal úplne zle, takže teraz vlastne všetko objavujem. No dobre, poďme ešte, vlastne začali sme ten sim racing tým, že vlastne zostavu začal asi s Logitechom. Ako prebiehala tvoj vývoj toho simulátora? Teraz vlastne na obrazovke sa premietajú fotky toho, čo máš, predpokladám, momentálne teraz, že? Mhm. A vlastne, aký bol tvoj vývoj? Čím si si prešiel v rámci sim racingovej zostavy? A vlastne toto máš teraz, čo máš teraz, je na obrazovke. Takže povedz nám, že ako sa vyvíjala tvoja zostava. No to ja som dlho stagnoval, lebo v 2009 mi otec pozváral jednu konštrukciu ku tej G25-ke ešte. Takže tam som už mal sedačku z reálneho auta a nahodenú tú G25-ku. Dlho som takto jazdil. Medzi tým som striedal monitory, tuším, 3 monitory som vymenil vtedy. Ale konštrukcia bola stále tá istá.
potom asi v 2015 som tuším kúpil Truthmaster T300, to jazdím dodnes, ešte drží, musím poklopať niekde. Fú, 5 rokov, ty kokos. No, no. No tak tu máte, no, len tak veľa je takých hejterov Truthmasteru, že aký je to shitplastový a že ako sa to kazí. A ja mám, ja nie som hejter, tak som asi na potichil teraz. Ja som takisto Truthmaster T300 som mal 2 roky a predával som ju bez žiadneho problému, takže len tak. No ďalej, pokračuj sa, že som ťa vyrušil. No. Akože ja si myslím, že keď si k tomu prasak, tak schovadíš každý volant. Presne. Ale keď troška dáš na to pozor, tak sa to dá. Presne. No a tú konštrukciu som mal v podstate do nedávna. A vlastne minulý rok som sa presťahoval do nového bytu. Už som sa osamostatnil od rodičov. Takže tam išla celá moja táto zostavička. No a tento rok som si vyskladal tie pedále, ktoré je vidieť na tej fotke, a to už som nemohol dať na tú konštrukciu, ktorú som mal, lebo by sa mi celkom ohýbala, lebo tá nebola vedená po stranách, ale len stredom, jedným takým profilom. Takže tá bola celkom taká labilná, takže musel som posaňať niečo tuhšie. No a najlacnejšie konštrukcie takéto z týchto hliníkových profilov sú na stránke Motedis, takže tam ten S-kový kokpit som si objednal, som to zošrúboval. Drží to jak... Radšej nepoviem. Jak blázen. Jak blázen, hej, môže byť. A je to celkom iný pocit, no aj z tých pedálov je to také oveľa reálnejšie. Tie pedály mi pripomínajú inak tú Octaviu Cupovú. Tiež brzda tvrdá jak stena. No a to, keď sme pri tom, že dobre tvrdé pedále ti to pripomína reál, tak v podstate... Aký je tvoj názor na to, že lepšia zostava zrýchluješ, alebo je to v podstate jedno, akú máš zostavu, čo sa týka výkonu v rámci sim racingu? Že povedzme tak, že ja neviem, že chceš byť lepší, tak si kúp lepší volant, lepšiu zostavu, alebo je ti to jedno, keď si rýchly, tak budeš rýchly aj na G20-ke, alebo ako, čo si ty myslíš osobne? Neviem, ono tam je veľa faktorov, lebo veľkú úlohu zohráva podľa mňa aj monitor. Je rozdiel, či máš tú obnovovaciu frekvenciu len 60 Hz alebo 144, lebo ten obraz je celkom ináč, to vnímaš. Lebo ten 60 Hz je oveľa rozmazanejší ako ten 144, takže ono to ti dosť pomôže v tom sa koncentrovať na tú jazdu. No a ale jasné, akože aj kokpit, keď nemáš kvalitný, alebo keď máš len nejaké také posuvné kreslo na kolieskách, tak sa nesústrejíš na tú jazdu, ale sa sústrejíš na to, aby si ostal pri tom stole a aby si s tým kolieskovým kreslom niekde neuhýbal dozadu alebo do boku. Takže v tom ti to dosť pomôže, ale akože technika, keby som mal porovnať, ja neviem, G25 a Truthmaster, tak aj v tom by som videl nejaký taký rozdiel väčší, že ten Truthmaster mi možno pomohol, ale koľko to si neodhadujem nejako odhadnúť alebo čo. Ja by som k tejto téme chcel podotknúť jednu vec, že ja si o tomto myslím to, že je v tom taká určitá miera, že keď máš strašne zlý setup, tak určite si pomalší, ako keby si mal nejaký decentný setup. Ale zase na druhej strane, napríklad Alex Funk, keď si pozriete vlastne rozhovor s ním, on je vlastne reálny závodník, on jazdí TCR Áziu, ja som s ním jazdil niekoľko mesiacov iRacing, no a on má doma vlastne setup, za ktorý vysolil neviem koľko tisíc eur, proste vyše 30 000 eur, a on má Motion. A to je vlastne, viete čo je Motion? Motion je tá vec, čo... Pomaly ešte, podľa mňa. No, takže presne, že keď ty už ideš na taký ten rámec toho, že už tam pridávaš také veci, že moc sa snažíš napodobnúť realitu, tak to ti proste podľa mňa uberá z tej rýchlosti, pretože ty musíš napríklad taký simracer, ktorý má slušný setup, má dobrý force feedback, ale v podstate len to, čo musí mať, tak on nedostáva toľko tých takých tých informácií o toho simu, ako napríklad keď máš ten motion, hej, ješ do tej zátačky a ty dostávaš také tie rany, vieš, a to hneď už ťa unaví ťa. Spomalí ťa to, no.
a dáva ti to proste také odozvy, ktoré ťa spomalujú a dáva ti to reálnejší pocit z tej jazdy, ale nerobí ťa to rýchlejším. Čiže ja si myslím, že čo sa týka zostavy, je dobre nájsť takú strednú zlatú cestu, a kedy tá zostava není úplne že na prd, že dáva ti to taký slušný odozvu, ale nedáva ti to niečo príliš veľa, čo by ťa spomalovalo. Ja by som to zase tak nejak povedal, že záleží od toho, že ktorým smerom sa chceš uberať, lebo ja sa to snažím skôr takouto reálnou cestou, skôr do takého reálu to ťahať, aj ten pohľad z tej kabíny a tak, vieš, lebo keď jazdíš z kapoty, tak si rýchlejší, to je 100%, lebo máš lepší rozhľad, lepšie vidíš na tú traj a tak. Napríklad, keď pozrieš títo, čo jazdia tú formulu, čo tie to je športy, no, čo z vrchu hrajú. Ten e-sport, presne. No a oni to hrajú, vieš, keby to sa hrali na reál, tak jazdia z kokpitu, hej. Ale oni to jazdia z toho vrchu, no tak už aká to je realita. To, oni sa hrajú hru, tak by som to nejak povedal. Nesimulujú tú realitu. Presne ako hovoríš, no. Idú na tie časy, idú na výsledky proste. Presne, to je, že musíš vedieť, čo chceš, lebo napríklad ten Alex, on nechce byť simracerom, nechce mať výsledky, jemu ide o to, aby si napodobnil realitu, aby sa podobal tomu, čo má vlastne v reále v aute a aby si to natrénoval, mal nejakú tú odozvu, tak preto si postavil taký setup. Keď chceš byť najrýchlejším simracerom na svete, tak bohužiaľ musí, nikdy to nebude, nemôžeš ísť tak, ako to je v realite, pretože nebudeš taký rýchly, takže ako hovoríš. A na to ti stačí podľa mňa aj lacný setup, netreba to hnať do nejakých extrémov. Presne, takisto. A ďalšia vec, keď niekto takisto, že není reálny závodník a nepotrebuje trénovať, ale chce proste mať z toho najlepší pocit, nepotrebuje byť najlepší simracer, tak nech si postaví, aký chce setup tiež, že proste neviem, aký vymakaný, takže tak. No super. No dobre, Denis, Maťo, máš ešte nejaké otázočky, čo sa týka tejto sféry? Ja nemám, ale čítal som, že jeden tu písal, čo mám urobiť preto, aby som sa posunul v RBR. Ideme, môžeš aj mne povedať. Akurát teraz som... To aj mňa zaujíma. Som chcel akurát teraz prejsť vlastne na poslednú pasáž, ako to vždy robím, že ideme si pozrieť otázočky a prejdeme si otázkami, ktoré boli, aj keď ich není veľa, ale je ich pár a vidím, že sú zaujímavé, tak si prejdeme otázky a Denis nám zodpovie vlastne otázky. Takže poďme na RBR Driver, neviem kto to je, neviem či ho chalani poznáte, či s vami jazdí, ale zdravím. Neviem, ale, no. Ale tú otázku písal už dávnejšie, tak ešte nás hádam pozera. Hej, však. Už poskytneme odpoveď. Ono, ja vždy hovorím, že... Ja vždy hovorím, že záznamy budú... Takže môžete všetci pozerať záznamy. A všetky záznamy sú popretáča, tam si môžete, čo chcete. Vždy ku koncu budú otázky zodpovedané. Takže, čo mám udelať proto, aby sa posunul v RBR a jak sa ti priblížiť? No poď. Neviem, či sa mu chceš s týmto priznať, aby ťa potom všetci ťa dobehnú a sa ti priblížia a sa tu budeš rozprávať. Tak to dáš ešte raz povedať, že tu klikni asi rýchlo. Aj, že jasné, ja srandujem. No poď. Mne o to ani tak nejde, že nejakú chovať tajomstvo, alebo čo, no akože samozrejme nejaké veci si chcem nechať pre seba, ale tak zo všeobecnosti to môžem povedať kľudne. Tak ja si myslím, čo ma tak zrýchlilo hlavne v RBR-ku bol ten prechod na tie okruhy, lebo tam som sa naučil plynulej jazde, ktorá je takým kľúčom, by som povedal, do toho RBR-ka. No a ďalej som si začal uvedomovať, že do RBR-ka pribúda strašne veľa tratí a ja na čase začal robiť si vlastné rozpisy, ktoré si robím už od 2015. A už mám pomaly, no skoro na všetky trate, už mám rozpis hotový, takže to mi ušetrí strašne veľa času na tréning. Rozpisom myslíš, čo myslíš rozpis? Môže to, čo ti číta, spolu jazdy, tam sa to dá zmeniť, no. No, ti zatačky číta, vieš. Aha. Vieš si do toho pridať už oveľa viacej informácií ako niekedy. Takže... Ty máš ešte aj po česky spolu, ty to máš cez toho Creative, či ako to máš? Ja to mám cez PaceNote plugin. Super, no. No dobre, Denis, no a keď sme pri tejto otázke, zoberme to teraz celkovo na sim racing,
keď sa niekto pýta, že chcel by som, čo mám udelať pro to, aby sa posunul v sim racingu a ako sa stať tým topom. Čo by si ty, teraz si predstav, že si v roli trénera, máš zverenca, a čo by si mu dal ako také hlavné rady do toho, že on chce teraz sa stať tým najlepším, alebo v podstate dostať sa medzi špičku? To ťažko bude čo rozkázať, to musí v prvom rade chcieť hlavne on. No tak a povedzme, že chce, hej, chce. Je ochotný trénovať, je, povie, že budem trénovať 5 hodín denne, 4 hodín denne. Čo by si mu ako vypichol také hlavné body, že na čo sa sústrediť? Teraz sa bavíme o nejakom konkrétnom sime, alebo... Celkovo, alebo tak povedzme, že venuje sa jednému simu, hej, to je jedno. Také všeobecné body, nie že konkrétne na sim, ale tak všeobecne na sim racing. Tak úplne zo všeobecnosti asi, čo by som mu poradil, je konzistentnosť. Mm-hmm. Toto by som zveľaďoval asi v prvom rade. A to konzistentnosťou potom časom príde aj tá rýchlosť. Mm-hmm. Hlavne jazdiť plynulo, žiadne nejaké také trhavé pohyby ako plyn, brzda a tak. Radšej keď aj prejsť zákrut bez plynu, aj bez brzdy, ale plynulo a bez nejakých takých somarín, proste čistá jazda. Musí byť. Tréning, koľko, povedz mi, takto sa sa chcem spýtať, ty koľko trénuješ, povedz mi, priznaj sa, takto teraz, keď je korona, koľko stráviš za sim racing, za simom denne, cca? Neviem, záleží aj od toho, že jak mi to časovo vychádza aj v robote, aj v súkromnom živote, aj tak, ale ja už keď za to sadnem, tak za tým sedím nejaké 2-3 hodiny, niekedy aj 4. No proste, keď ma to baví, tak jazdím, a keď nie, tak nejazdím. No, neviem, v priemere by som to tak povedal, že 2 hodinky, alebo nie takto. Počkaj. Možno nejakých tých 8 až 10 hodín za týždeň, by som povedal. 8 až 10 hodín týždeň. Tak to je taký pekný. Ale to je len taký... Len taký nástrel, jasne. Nástrel, fakt, hej. Dobre, ideme na ďalšiu otázku. Otázka Denisa, takto si aj odpovedal v čete, ale povedz aj tu teraz takto, že otázka na Denisa, priateľka, to je od meno priezvisko tiež, také špecifické meno, nevieme, kto to je, ale snažíme sa odpovedať, takže priateľka jazdila, alebo aj ešte jazdí motokári? Priateľka jazdila. A plánuje ešte jazdiť? Je dvojnásobnou mestskou republiky v halovom kartingu. Wow. Či plánuje jazdiť, to neviem. Plánovala by ísť na matersku, to viem, ale či motokári jazdí ďalej, to neviem. No a tak podľa mňa, keby bola možnosť, tak určite by sa zviezla. No dobré, a keď sme pri plánovaní, ešte to sa ťa chcem spýtať, u teba, čo je tvoj plán do budúcnosti? Čo sa týka motoršportu a simrace. To už záleží na žene. Tak ideál by bolo sklbiť jedno s druhým, lenže ako taký plán v motoršporte ešte by bol si kúpiť nejakú poriadnu sadu gum, pneumatík nových, na korzu a odjazdiť celú sezónu. Tomu by som sa veľmi tešil, keby sa mi to podarilo. No ale keď to nebude, tak to nebude. No, tak sú aj dôležitejšie veci v živote ako toto. Jasne. No dobre, a čo sa týka sim racingu? Nejaká vízia? Či vyslovene len na ako čisto pasia? Alebo chceš aj nejaké výsledky ujazdiť v budúcnosti? Tak určite sa budem snažiť udržiavať aspoň to tempo, ktoré mám. Minimálne v tom RBR-ku a neviem ďalej, čo sa posunie s tým okruhom, alebo sa neposunie. Toto neviem. Mám také echo, že sa plánuje druhý ročník toho majstráku Českej republiky online rally, takže určite by som sa chcel zúčastniť a obhájiť titul. A takisto mám dobre nakročené aj v NRC, čo je ešte by som povedal asi prestížnejší šampióna Dverberku, ako to MČR. Tam už byli na tretí titul. No, hej, zatiaľ to bolo tak. To bol môj prvý
bol vlastne ten tvoj. Hej. Musel som si pripojiť nabíjačku na notebook, lebo už... No dobré, ideme na ďalšiu otázku. A Denis, budeš RGPL Endu jazdiť za Vargu? Tak neviem, čo zatiaľ, lebo s Kubom Vargom sme od minulého preteku veľmi nekomunikovali. Asi nebol celkom nadšený z toho, čo som urobil s našim BMWčkom. No tak čo si urobil? Možno mi to prepáči a pretočil som motor v jednej zakrute, no ak som podraďoval. Pekne. Troška to tam nevydalo. No dobre, takže... No neviem, ďalší pretek ide o týždeň, takže... Takže treba sa... Neviem, napíšeme si a uvidíme, neviem. Dobre. OK, a otázka tuto MMSVRT, neviem, či je tam otázka k téme MMSVRT. To je asi len pripomienka, áno. Takže čo vraví Denis na svoju spolujazdkyňu? Otázka. Od Patrika Vedľáka. Patrik sedí už vo vedľajšej izbe v mojom byte. Aha. A asi čaká, kedy už prídem. Aha, takže tak. A týmito otázkami asi skôr podpichuje, alebo... Neviem, o čom ide, ale pozdravujem ich. Tak, pozdravujeme aj my a díky, že sledujete, chalani. Ideme na ďalšiu otázku, myslím, že posledná. Chci sa zeptať Denise, jestli jezdí vracáky na ručku, nebo sa snaží jezdiť čistej i ty vracáky. No. To aj mňa zaujíma ináč, to sú super otázky, to sú taký šťastný. Akože tiež sú aj vracáky a... Ťažko odpovedať, lebo záleží aj od toho, za kým autom ideš. Neviem, asi no napredku by si dával? Napredku nie. Hore kopcom nie, dole kopcom áno. Ja som sa nevedel vykrútiť do niektorých, som tam cúval. To bolo strašné. No vieš, to zase hovorím o tom, že sú aj vracáky a vracáky, ale proste keď jeden nevieš dotočiť, napríklad na tom aj Petri, čo bolo v mojom preteku, tak tam ten vracák nevytočíš. Tam a teraz na jednej drati sú proste diváci nastavaní presne tam, takže keď to netrafíš, trafíš diváka a hneď ťa tam dá tých 40 sekúnd. No, to môže byť. Tak to je super. Akurát teraz poslednú dobu som jazdil na háčku zo Subaru s tým áčkovým a jazdil som VRT a všetky vracaky som chodil takto, všetky vracaky dohora. Dohora som chodil bez ručky a ja si myslím, že to bolo tak aj celkom slušný. No, keď si to chceš užiť, tak tú ručku potiahneš a keď nie, tak nie. Ale ja si myslím, že tam v tom vracaku to nejak vychádza asi časovo na rovnako. Aha, zaujímavé. Ja som v tomto inak úplne mimo, lebo ja ten rally vôbec neviem, tak neviem, o čom sa akože točí. Akože chápem, o čom sa točí, ale neviem si to predstaviť. No dobre, super. Denis, ešte ak dovolíš, dám ti taký rýchly jednoslovný kvíz a už sa končíme, už ťa pustím za kamarátmi. mám tu také dvoj otázky a vždy vlastne moji hostia si vyberú jednu z toho. Ako napríklad poviem, že pomaranč, jablko a ty povieš, čo preferuješ. Grape. Chápeš? Jo. No tak poďme na to. Pretáčavosť, nedotáčavosť? Pretáčavosť. Open wheel alebo close wheel? Ako myslím? Close. Predokoľka, zadokoľka? Zadok určite. OK. RBR alebo R faktor? RBR. Áno. OK. Ja toto mám tak postavené trošku viac na okruhy, takže... Ale skús povedať, GT3 alebo GT4, ak si fanúšik okruhov? To je dosť ťažká otázka, ale GT4 asi by som povedal. Close, akože bližšie battles, že? Také zaujímavejšie. Či? No, také viac to treba šoférovať asi. TCR alebo GT4? GT4. Nice. GTčka alebo... Tak hadok. GTčka alebo LMPčka? LMP. Nice. GTčka alebo Formula? GT. A LMP alebo Formula? LMP. Nice. No dobre, a čo preferuješ? Manuál alebo automat? Akože... Manuál určite. Manuál.
Endu alebo šprint? Endu. Defenzíva alebo útok, čo sa týka okruhu? Útok. Vjazd alebo výjazd? Výjazd. Hill, áno alebo nie? Používaš alebo nie? Keď máš spojku. Pri starých zadokolkách, hej. Áno. Ovládaš tú techniku, hej. Snažím sa. Tak asi je vždy sa v čom zlepšovať. Dobre, jasne. Mokro alebo sucho? Mokro. A kedy máš väčší stres? Závod alebo kvalda? V kvalde. V kvalde? Na jedno kolo, no. OK. Formulový šampión, formulový ten si fanúšik, že? Či ani moc nie? Pozerám, sledujem určite. Dobre, tak poďme. Senna, Prost. Senna. A Schumacher, Hakkinen? Hakkinen. Hamilton, Rosberg? Hamilton. Hamilton, Vettel? Hamilton. Nice. Alonso alebo Hamilton? Alonso nemám rád. Hamilton. Alonso alebo Vettel? Vettel. Dobre, a teraz posledný. Alonso alebo Schumacher? Schumacher. OK. No a posledné sa týka výrobých aut. Máš radšej americkú produkciu alebo nemeckú produkciu aut? Nemecku. Nemecku alebo Japonsku? Japonsku. A teraz Amerika, Japonsko, asi Japonsko, teda to je jednoznačné. Či ani Amerika, Japonsko? Japonsko, určite. Japonsko. Dobre, posledné dve. Team alebo solo, čo sa týka závodenia? Solo. Prečo? Tu má na Endu. Si povedal Endu. Lebo. Endu sprint a teraz si povedal, no toto nám vysvetlí. No hej, ako Endu z toho hľadiska, lebo vtedy sám sebe chcem niečo dokázať, že mám tu výdrž na to, aby som odjazdil niekoľko hodín v kuse, ale či single alebo solo, či však to som povedal to isté, či tým alebo solo, tak preto solo, aby, lebo keď idem v týme, mám stále stres toho, že to niekomu poseriem. Ale keď idem sám, tak to pozriem maximálne sám sebe, takže to mi nevadí. Hej, no, ja rozumiem, čo mu hovoríš. Ale je tam, hej, presne. No a máme tu ešte dve rýchle otázky od divákov, posledné dve. Na ktorý závod v RBR nikdy nezapomeneš? Od Dan Šimeka. Takých bolo viac, ale asi tak, čo máš tvé, tak počkaj, ja si to rýchlo vyhľadám. Lebo Dan má na mysli podľa mňa jeden závod, ktorý chcem tipnúť. A tuším, že to bolo NRC 7. To bol rok 2017. Ale to takto si pamätáš dozadu. Ja to tu teraz pozerám, vieš. Na nete to si nepamätám. Ale vtedy sa rozhodovalo o titule presne a ja som nevedel, že čo sa deje, lebo môj konkurent mal nejaký bodový náskok. A ja som sa dohodol ešte s jedným jasom, aby tak, že ja ten pretek vyhrám a on sa dostaje medzi nás a tým pádom je to vidieť lepšie bodovo a ja budem majster. No lenže čo sa nestalo, ten pretek sa išiel v júni. A ja som na prvej rýchloske zavadil gumu a som havaroval auto proste na totálku. Takže už som mal po šanciach na titule. A to som ja vtedy nevedel. Ten môj konkurent do skupiny online racing, teda ohľadom celého toho šampionátu NRC, poslal fotku zo Sardínie. Takže on by ten pretek možno aj neodštartoval, lebo oni už boli na Sardínii na VRC. Tam to išli fotí, alebo si proste to tam užívate preteky a mne to stačilo proste len dôjsť do cieľa, ale ja som to nevedel, že ten to môj konkurent je v Taliansku, no tak ja celý vystresovaný som to tam poslal do tých gum
A tak som prišiel o titul. No ale na druhej strane musela byť veľká oslava. Dobre, ďalšia otázka. Bolo už niekomu zle v aute, keď si šoféroval? Bolo, hej. Takže presne tomu, ktorý kladie tú otázku. To je brat Roland Zeťák? Alebo... To je strýko, to je otcov brat. Uh-huh. Keď sme testovali tú Fabiu R2 na Uhornej, uh-huh. Ja som vtedy tú Uhornu moc nepoznal, tak sme si napísali rozpis aj hore, aj dole. A ak sme išli dolu kopcom, tak mi nadiktoval, tam bola taká pasáž asi, ja neviem, 100 metrov, potom taká ľava 2, ale hneď bol za to ľavo 2 bol vracák pravý. Uh-huh. A teraz ja som to tam pálil po tých 100 metroch, on mi nadiktoval len tú ľavu 2, tak som pálil ďalej. A potom na poslednú chvíľu som zbadal vracák, tak už len veľké brzdy, skoro som súčal dole do lesa s tou Fabiou. A on mi hovorí, že mne je zlé, že mne sa točí hlava. Ja... On bol proste vrúci z toho, že čo tam sa dialo. No. Takže... Len skoro sme zahučali s tou Fabiou kvôli tomu. Tak to nebol bohujaký pocit. Pekne. Super. Tak to je rally, no. Sranda. A ešte to ma ešte priviedlo k otázke poslednej a dnes, ktorú ukončíme tento stream, je, že mal si nejaké havárie, čo sa týka reálneho závodenia a potom v prípade nejaké tieto nehody v rámci reálnej premávky. Rozbil si nejaké auta? Bolo. Akože nejaké extra veľké havárky to neboli, ale napríklad na ostrej lúke, čo som aj spomínal toho známeho, čo keď som došiel do servisu, tak hneď chytil kladievka a mi klepal blatník, tak to vlastne hneď po štarte, tam je asi dlhá rovina, možno 300 metrov hore do kopca a potom je taký ľavý skoro vracák. A ešte sme sa bavili pred tou jazdou s otcom, že pedále nie sú celkom dobre rozmiestnené v tej korze. No a teraz ja som sa pohol a chcel som ísť na poslednú chvíľu na brzdy a čo sa nestalo, tak som zašlapol brzdu spolu s plynom. No a jasné, že od ten kusoček som sa posunul ďalej, tak rovno som to rafol do toho zvodidla. Takže to bola asi taká, taká moja najväčšia havárka v reálnom závodení. To na tej kalibre červenej, že? Nie, to bolo na korze. Aha, ok. Bola korze. A čo sa týka premávky, mal si niečo také? V premávke mal som, no. Kedy to bolo minulý rok s tým pánom Patrikom Veľďákom, ktorý sa pýtal na moju spolujaskyňu. Uh-huh. Jedno do obeda ma vyťahol na dedinky, to je pri nás, okolo takej priehrady, taká cestička zasnežená, či sa nejdeme povoziť, že veľa snehu tam je. Tak ja si hovorím, že tak môžeme. A teraz on sedel vedľa mňa a ja som mal Audi S3, tú prvú. No a mu hovorím, ide dačo? Nie, nejde, môžeš. Tak ja som to tam poslal bokom a oproti Chevrolet Aveo. Tak to už som celkom nevykryl. Tak jemu som zrušil predok, sebe, zadok. No pekne. No tak troška sme to tam rozvesili. No pekne. Ale chvála Bohu, nikomu sa nič nestalo. Ne, to nie, ja som si tresol hlavu troška, ale pohode. No dobre, Denis, super. Ďakujem ti za čas strávený s nami a čas strávený na tomto streame. Ja som si to užil, dúfam, že aj ty. Ďakujem takisto za pozvanie. Presne tak. Ešte, aby sme nezabudli, vždy na to zabudnem, vyber mi prosím ťa jednu otázku. Jednu otázku? Hej. Ale... Ktorá sa ti najviac páčila? Ktorá sa ti najviac páčila? Ktorá, alebo... Aha. Akože z týchto, čo si mi teraz položil. Hej, od divákov, od divákov. Uh-huh. Pú. Tak to som si už mohol pripraviť predtým. Kľudne. Ale asi tá od toho Dana Šimeka, na ktorý závod v RBR nikdy nezapomeneš. Dobro, takže máme Dana Šimeka. Dano, gratulujem, určite sa s tebou spojím. Denis mi dá neba kontakt a tam ti vyhrávaš od nás.
poukaz na 10-eurový nákup v Steame. Takže super. Ďakujem chalani. A Maťo, tebe takisto ďakujem. Som rád, že si nás joinol a určite si osviežil tento content a budeme ďalej pokračovať ďalej. A máme ďalších hostí. Takže Denis, s tebou sa ručím. Prajem ti pekný večer a veľa šťastia v ďalšom simracingovom a prípadnom motorsportovom pôsobení. A možno sa vidíme niekedy na trati a pravdepodobne nie, ale hádam. So mňou možno, hej, ale iba na výsledkovej listine. Okolo. Keď ťa vie prvé. Na rally kolo nedostanem iba. Dobre, takže čau Denis a drž sa. A kľudne, ďakujem veľmi aj ja za pozvanie. Ďakujem aj tým divákom, ktorí s nami vydržali. Dúfam, že ich to bavilo. Tak snáď sa vám tento projekt ešte viacej rozbehne, ako už je rozbehnutý. Ďakujeme. Stále na začiatku, ale ja si myslím, že to ide tým správnym smerom. Tak držím palce. Ďakujeme, Denis. Ďakujeme. Maj sa. Drž sa. Čau, čau. Ďakujem aj ja. Čauko. Čau, Maťo. No, takže to boli moji hostia v rámci Simkecingu 10. diela. Ja to dneska už zakončím, iba v rýchlosti vám pripomeniem vlastne a spravil som program na mesiac. Toto odkliknem. Takže spravil som vlastne program na ďalší mesiac a dopredu, takže a chcel by som vám pripomenúť len vlastne, čo nás čaká najbližšie štvrtky. Tak ako vždy, bude to štvrtok o 8 nášho času a ako vidíte na obrazovke, môžete vidieť jednotlivý rozpis streamov. Dneska teda bol Denis Zeťák 18.2.2021, no a ďalší štvrtok, to už ďalší týždeň, vlastne 25.2.2021, nás čaká ďalší významný host Rišo Gonda, na ktorého sa veľmi teším. Takisto bude so mnou a spolu hostovať alebo spolu vyzvedať Maťo Mihálik, ako aj dneska, takže sa teším, budeme mať príjemnú atmosféru a Maťo a Rišu sú dobrí kamaráti, takže bude sa čo pýtať, takisto aj ja mám veľa otázok na Riša, takisto ako som mal aj na Denisa, ako sme sa povyzvedali, takže teším sa. A pozývam vás 25.2. budúci štvrtok a budem rád, keď prídete. A znovu uvidíme ďalšieho hostia, ktorý je veľmi skúsený v obidvoch oblastiach, či už sim racing alebo motorsport. Ešte by som vás rád poprosil, všetci, čo ste tu, ak ste ešte nedali subscribe, a poprosím vás a budem rád, keď hodíte subscribe na tento channel a vlastne podporíte rast tohto projektu, ktorý má svoje plány, blížia sa majstrovstvá Slovenska, máme pripravené nejaké projekty, ktoré vám v postupom času zverejníme a objasníme, takže bude čo pozerať, určite budem rád, keď budete followovať, takisto ako aj na facebookovej stránke máme vlastne fanpage, kde nás môžete followovať a budem rád, keď hodíte like, všetko nájdete v popise tohto videa dole. A to by bolo asi na dneska všetko. A prajem vám pekný večer u vás doma a na Slovensku. U mňa pekný deň ešte, takže sa držte a vidíme sa budúci týždeň vo štvrtok. Majte sa, čaute.